Takže Mato, ahoj, já jsem Matemík a dneska se podíváme, jak každý den cvičím u mě doma a let's go, let's go, let's go! Otáčam ďalší list na čistý papier a píšem novú predstavu o živote, čo má hlbší zmysel. A v tomto presne budem autonómny. Viem, že vesmír je hojný, tak nebudem skromný. Želám si blahobyt, lebo som toho hodný. A odpúšťam sebe ako prvému ten pocit viny. Základ je seba, láska, po nej nasledujú blížny. Keď sa chcem zbaviť následkov, musím liečiť príčiny. Život je priamy prenos, chyby nenapravíš v sižni. Závoj ilúzie mi padá pred oči, keď nevidím rozdiel medzi faktom a fikciou. Srdce poverím jurisdikciou a potom zostávam vo svojom strede. Za plotom je vonkajší svet a tam zúri cyklón. Ja v kľude v sede žiarím jak fotón. Som kelí na 100% jak kotón. Jak pavlna, prúd ma unáša, hojdám sa na vlnách toho oceánu, na ktorým stal kedysi majestát. Nejako symbol pýchy kolos. Rozky dneska sú na dne mora, jeho trosky a sú to...